Da. Pýtam sa Actimel, Pani že... mám zuby, ešte mám zuby, pani Ja má. sa pýtam Actimel, že čo máš v týme, ne? A Actimel, že... Takí dobrí chlapci, jeden čavo nemal ruky, to neviem jak hral. Druhý čavo mal 8 očí chlapče, potom jasne, že ťa videl za stenu, víš. Ja som mohol utekať na trede, keď Skoro jak masný Akinoš, kamaráde. Potom došiel mi Akinos, ty kokot, ten, no ma chytil banda z goleja. No 5 litrový raciol, no na hlavu, že švát. Teraz budem dávať, proste jak Bafo, keď si išiel dať kebab a dával hlavy, víš. Dobre, ani to nenapájete. Lami, ty kokos. Keď bude písať nejaký čo vyzerá, Chippy more vyzerá jak uhorka, ty kokot. Ja som myslel, že sa doštím. Počúvaj, on vyzerá normálne originál uhorka. Hej, ale vážne, ja som došiel na On mal stôl, uši, si kokot otvorí mal malé- dvere a v herni Mám kokot som išiel ze a zombie. hlavu mal veľkú jak melón, ty. Originál som myslel, že hrám na hony, jak sa to volá. Čo tebe tam boli Potom všetci tam špajli, bol ale... Čito, chlapče, to ma zabilo. Dugo sedí, z Dugo sa opiera a Čito si sadol do stoličky. Počúvaj, ja som myslel, že turám. On bol 1,80 m do šírky, 1,20 m do výšky To si zahrám. a Dugo iba tak pozrel, že v pohode, bracho. To čo je slon, ty kokot, mamut? To nevedel, no. ale... Vyzeral jak nejaký ork. Čo ti jebe, však ale oni boli strašní tam všetci, ty kokočak, to čo bolo za lánku, všetci Počuj, ja som špatní. zmysel, že my sme A hej, ten robili Robutek? modelingová show. My robíme Hej, ten modelingovú Robutek show mal- v Storme. Hej chlapci, Kokot, ja som bol normálne krásny drcal. proti ním. Ja som drcal, ty kokot, normálne Robutek vyšiel pred herňu, ne, a pozerám a má krátke tričko. A čavo dopichané žily, aké by žangloval 3 roky, ty kokot. Ale vážne, ja som na neho pozeral, že čo ti jebe, celý jebavý ksicht, že ty kokot. On Ja je vyzerá, sniper. ty kokos. Apče, to ti to vyzerá Ja môj nájdem tú profesor. fotku, chlapci, ja nájdem tú On fotku vyšiel do von gaming. Marety svet, ja som myslel, Doho som- gaming, chlapci. Odpadnite, počkaj. Ja to musím nájsť. Doho gaming to vieder, počkaj, kde sú? počkaj, nebudem máš fotku, ne, tých škarolinov. Ale oni boli niekde, počkaj, Franc, Chippy a takto.